Juraj, ty si hral v Slovanoch Vlada. Ako by si charakterizoval tú svoju postavu a povedz mi aj, či si sa na ňu nejako špeciálne pripravoval? Dobre, tak začnem od konca. Špeciálna príprava prebiehala asi pár mesiacov predtým. Chodil som k Marošovi Molnárovi, ktorého určite všetci poznajú. Je to osobný tréner. Takže chodil som k nemu, aby som nabral fyzičku, pretože som vedel, že to bude náročné po fyzickej stránke, keďže tam boli bitky, jazdy na koni. Takže potreboval som spevniť. Takže som chodil každý deň, myslím, k Marošovi ráno trénovať. No a potom k tomu sa pridružili kaskadérske skúšky, jazda na koni, šerm, bojové scény u Romana Jankoviča s Matušom Lajčákom. Sme to všetko pripravovali u nich v gyme, takže to bola taká tá náročnejšia časť tej prípravy, pretože na koni som ja osobne sedel prvýkrát, keď nerátam poníkov. No, čo bolo z toho vlastne najťažšie? Najťažšie boli tie konie, jazda na koni, alebo tie šermiarské? Jazda na koni bola pre mňa absolútne najťažšia, pretože držať ten Cadillac pod sebou len nohami bol pre mňa strašne to bolo náročné. Nevedel som pochopiť, použijem slovník chalanov, vytieranie sedla. Takže ak skúšal som to, to sa robí pri jemnom kluse, sa vytiera sedlom. Dúfam, že to hovorím správne, ale myslím si, že hej. No a dospelo to až tak, že som si tak vydrel zadok. Ono to bolo fakt prdel, pretože ja som to mal úplne zošuchané skoro do mesa, čiže ja som nevedel sedieť v lietadle, ja som nevedel nič, ja som si to musel natierať nejakými zvláštnymi masťami, púdrami. Ja mám aj niekde fotku a keď som to ukazoval Matúšovi, tak on, ten, čo ma učil na koni s Romanom, tak oni hovorili, že to v živote nevideli takéto niečo. Takže neviem, či som to správne vytieral. Ale to vraj vzniká postupne, to máš ako s rukami, hej, že potom to je rany postupne zmozol na teju. Takže predpokladám, že pri toľkých jazdách ti trošku zadok predsa len zmozol na tel už na tom koni. Ono potom, keď sa to zahojilo a ja som práve tým vytieraním a tým, jak som si vlastne urobil tú ranu, ja som to počas toho pochopil, že ako sa to robí a potom na Ukrajine, keď už sa mi to zahojilo a mali sme tréningy, tak už mi to išlo v pohode, len tam bol zase problém s tými koňmi, že nie veľmi chceli poslúchať, dokonca raz, keď som prišiel na tréning, tak ten kôň bol taký nejaký zvláštny, sa mi zdal, dúpal stále, čiže som mal taký zvláštny pocit, no ale išli sme ho rozklusať. Až sa postavil na zadné, keď Roman to videl, tak ja neviem, jak som sa udržal na tom koni, pretože on sa dva alebo trikrát postavil na zadné. No tak. Takže nezranil si sa ani raz? Nie, tréningu, na koni. Alebo počas ostrej? Akože také rany, tak áno, zranil som sa zo párkrát, ale to boli také veci, ktoré ja prehliadam. Akože beriem to ako súčasť práce alebo súčasť toho, že sa mi to môže stať pri natáčaní a hlavne pri takomto natáčaní, čiže bral som to športovo. A vidíš, ako Vlad, si sa mi zdal, že ty si sa tam toľko natrápil, natrpel, stále celý zakrvavený a to som netušila, že ešte aj zadok máš zakrvavený. No, takže ty si bol vlastne krvavý aj naozaj. Hej, tak áno, akože niektoré také rany, tak neviem, to som ani nejak nevnímal, proste stali sa a točilo sa ďalej. Nič, akože nebolo nič také vážne, kvôli čomu by sa musela zastaviť výroba alebo čokoľvek iné. No a k tej druhej časti otázky, ako charakterizovať Vlada, je to veľmi komplikované pre mňa, pretože on mal veľmi veľa čo robiť sám so sebou tým, že vlastne prvé diely on si spomína, že kto vlastne je, tak vlastne sa snaží akoby sám sebe hľadať nejaké odpovede, že kto je, prečo sa ocitol tam, kde sa ocitol a prečo k nemu
pristupujú ľudia tak, ako pristupujú, alebo prečo ho vnímajú tak, ako ho vnímajú a hlavne prečo tá dráha, ktorá ho zachránila, ho vníma ako, ako niekoho vyvoleného, ako v úvodzovkách Boha. Takže, ale on sa líšil a bolo to už predurčené aj, aj scenárom, že on veľa nerozprával. Že on sa líšil od tých ľudí tým, alebo od tých bojovníkov tým, že on veľmi veľa premýšľal, až potom vlastne konal. Takže a vyznačoval sa nejakým, nechcem povedať hrdinstvom, ale nebojacnosťou, odvahou, ktorá asi v tej lokalite nemala obdoby. Takže samozrejme, že ľudia k takýmto ľuďom alebo k takémuto človeku vzhliadajú a berú si ho za vzor. Takže asi takáto jemná stručná charakteristika Vlada. Vladovi dala meno, aj vlastne od začiatku ho zachraňovala dráha. To bola veľmi sympaticky pôsobiaca ukrajinská herečka Polina Nosikina. Áno. Ako si s ňou vlastne komunikoval? Pretože v tých prvých častiach, ktoré som videla, ty si na ňu reagoval, ona ti niečo hovorila. Ako to vlastne v praxi je? Ona hovorí na teba ukrajinsky a ty rozumieš alebo nerozumieš? Ako to bolo s drahou? To boli veľmi zaujímavé situácie. Sám som bol prekvapený a sám som bol v očakávaní, že ako to vlastne bude celé vyzerať, ako sa to dá dokopy. A tým, že ja som si prečítal celý scenár, tak som poznal aj jej repliky v slovenčine. Takže ja som si to v hlave, keď ona mi hovorila ukrajinsky, ja som si to v hlave hovoril vlastne po slovensky. Takže vlastne... Tušil si, čo ti hovorí, alebo si naozaj rozumel ukrajinčine? Takže to mi zo začiatku mi išiel taký dvojdialog v hlave, ale postupne ja som sa naučil, alebo respektíve začal som im rozumieť, tej ruštine, ktorú oni použili, alebo teda ukrajinčine, ale myslím, že oni hovorili v ruštine. Nie som multilingvista, takže naozaj neviem to rozlíšiť. Ale začal som im rozumieť, takže už to bolo, čím ďalej to bolo jednoduchšie pre mňa s nimi po tejto stránke točiť. Ale nikdy som nemal taký pocit alebo v sebe také pnutie, že bože, kedy ona skončí a kedy mám hovoriť, že aby tam neboli také pauzy. Prečo sa na to pýtam, že vedel si, že už skončí? Teraz mám hovoriť ja, že to vlastne u mňa nikdy nenastalo. Tým, že my sme si pred každou ostrou to niekoľkokrát povedali a výhodou toho bolo, že sme tam točili, že sme sa stretali aj po večeroch, čiže my sme sa tie repliky učili aj spolu, takže sme už sa naučili nejaký ten temporitmus oboj strany a vedeli sme to použiť potom na placi. Ale ty si samozrejme musel komunikovať aj s ďalšími členmi štábu, napríklad aj s maskerkami, ktoré ťa asi dosť dlho museli natierať kadečím, teda hlavne krvou z počiatku. Ty si mi aj hovoril, že tu mi ešte dajte, ešte vlasy mi polepte krvou, alebo ako to prebiehalo? Ono tým, že Máša, ktorá ma mala na starosti, ona vedela, ona žije tu v Prahe, takže ona vedela po česky, takže o toto bolo jednoduchšie s ňou komunikovať. A samozrejme, tie začiatky sme vlastne tvorili spolu, že ja som jej povedal, kde by som si ešte predstavoval tú krv, kde by to asi tak malo byť, ale hlavne Bebo do toho zasahoval. On mal svoju predstavu toho, ako to má vyzerať a on viac menej do toho hovoril, že koľko krví viac. On chcel veľa krví, takže potom to zobral do vlastných rúk a vlastne vylial na mňa krv, bláto dal na mňa a bolo. Ale tým pádom si sa stal dobrou korisťou pre miestny hmyz a možno aj nejaké iné zvieratka. Bolo to veľké utrpenie, alebo dalo sa to zvládnuť? No to bolo, bol to pre mňa šok v tomto zmysle, pretože môj prvý natáčací deň, ja som vlastne paralelne točil tu v Prahe Šarlatána a odchádzal som na Ukrajinu.
A pre mňa to bol taký šok. Vlastne prvý deň som točil hneď scény v bahne, kde ma vlastne drahá objaví, alebo teda pritiahne až k bažinám. No a môj natáčací deň bol to, že ma vlastne dali, to bol október, bol som len v roztrhanej košielke lanovej a obliatý celý krvou. Točilo sa v noci, čiže bola strašná zima. A všade bolo, ale ja som v živote nevidel toľko komárov, ani na Devíne není toľko komárov. To je proste, to je nič oproti tomu, čo bolo v tých bažinách. Čiže okolo mňa stále behali s tými sprejmi proti moskytom. A vlastne ja už som mal pocit, že už som radioaktívny z tých sprejov. No a napriek tomu si tým komárom chutil, predpokladám. Tak oni sa stali počase voči tomu imúnni, mám pocit. Lebo naozaj to sa nedalo akože nejakým spôsobom. To si človek musel na to zvyknúť. Ale bolo celkom vtipné, že na tretí deň sme chceli tieto repelenty a povedali, že bohužiaľ, že vy ste vyminuli všetky repelenty, ktoré boli na celý projekt. Takže potom už bez. Nie, tak samozrejme oni, produkcia kúpila ďalšie, aj my sme si kúpili do zásoby, ako osobné sme si nosili, lebo naozaj to sa nedalo akoby vydržať bez toho. Ale bola tam hlavne aj, ja som mal teda obavy z toho, lebo tam toľko, čo bolo komárov, bolo aj kliešťov vraj. Takže ja som sa toho veľmi obával. Čiže aj miesta, kam som líhal, tak oni všetko vlastne vystriekali tými repelentmi proti komárom a proti hmyzu. Takže, lebo ja som ležal v trávach, v bažinách, takže mal som z toho mierne obavy, ale musím povedať, že naozaj, že rekvíci, ktorí to tam pripravovali a vôbec stav okolo mňa alebo okolo hercov sa snažili vytvoriť nám čo najlepšie podmienky. Ty si tam v tých prvých častiach naozaj ležal strápený, štípaný komármi, zablatený, od krvi priviazaný ostrom, ležal si v jaskyni a tak ďalej. V každom prípade, áno, vyzeral si naozaj mŕtvo, polomŕtvo, ale jasné, že si žil. Celkom by ma zaujímalo, na čo si v tých chvíľach myslel. Keď si nerozprával, len si tak tam strápene ležal, čo ti tak prechádzalo hlavou? Tak ono, to záležalo vždy na situácii, keď bola napríklad situácia, kedy ma ona v tých bažinách položí alebo oprie o taký peň, no a vtedy bola vlastne prosba, aby som nedýchal a ten záber bol dosť dlhý a potom vlastne má prísť výkrik, akoby, alebo akoby výkrik s nádychom. Mi to priblížili, ako keď sa proste topiaci konečne nadýchne. No tak v tých chvíľach som myslel, že bože, aby som nehybal očami, keď ich mám zatvorené, aby to nevyzeralo, že mám na silu zavreté oči, aby mi necukali nozdry, že už sa chcem nadýchnuť, proste na takéto veci. Že sa snažím zosústrediť ten dých a tie myšlienky, aby vlastne tá tvár bola kľudná, lebo človek, keď je hlavne detail na tvár a premýšľa, tak mu chtiac či nechtiac behajú oči a to je potom vidieť. Takže nemôžeš len tak o hocišom rozmýšľať, o repelente, o komároch a tak ďalej. No napríklad, keď bol pri tebe tak veľmi, veľmi blízko jeleň, na čo si myslel? Fúha, ježiš, to si tak vôbec nepamätám. Ja neviem. Ja sa snažím vždy vtedy v takých chvíľach maximálne sústrediť. Takže pre mňa je veľmi ťažko povedať, že na čo v tej chvíli myslím. Ale určite boli situácie, kedy bol dlhý dialog, bola mi zima, tak som si hovoril v duchu, že Pane Bože, už dokecajte, alebo už mi je zima, alebo keď proste som počul tých komárov okolo seba a niekde mi napríklad sadol a to proste človek cíti, či chce, či nechce, okolo uši mu bzučia, tak prosto človeka to vyruší z tej sústredenosti a začne rozmýšľať nad tým, že aj už nech povedia stop a môžem sa prosto nejak... Ono sa veľa zaujímavého určite odohrávalo na placi, ale určite aj mimo placu, pretože nakrúcali ste v exotike, nakrúcali ste pomerne dlho, lebo 7 mesiacov je
dosť dlhá doba, ktorý zážitok ti tak najviac utkol v pamäti? To ma celkom, prepáč, ma zaujala myšlienka exotika, že keď teraz budú cestovky do exotických krajín, tak Ukrajina je exotika. Vieš čo, myslím si, že pre mnohých je to exotika. Hlavne pre takú mladšiu generáciu, ktorá si nevie predstaviť takýto štýl života a tak ďalej. Takže ono je to uhol pohľadu. Takže čo mi najviac utkvelo v pamäti? Áno. Vieš čo? Je toho, za tých 6 mesiacov sa tam udialo naozaj veľmi veľa, ale začnem takými najväčšími vecami. Tak to bol napríklad, keď sme už točili v Kieve, tak som sa s Ríškom Autnerom, sme mali jeden deň voľna, tak sme sa rozhodli, že si ideme pozrieť Pečovskú lavru. A to je niečo neskutočné. To je prosto chrámový komplex alebo kresťanský komplex, kde je proste cítiť duchovno na každom rohu. Je to obrovitánske, pozlátené, nádherné, ale taká zvláštna atmosféra tam bola. My sme boli aj v tých katakombách, kde sa tí mnisi ukrývali. A bolo to tým, jak je to nádherné a monumentálne, tak ja som tam, akože priznám sa, nemal nejaký veľmi dobrý pocit, lebo aj sa stalo, že sme išli pozrieť vlastne, neviem, ako sa to presne volá, či to bola omša alebo čokoľvek iné, ale boli tam spovede a zaujímavé bolo, že tie spovede prebiehali tak, že bol proste spovedelník, pred ním bola rada, a každý, ktorý proste sa chcel prísť vyspovedať, tak si k nemu klakol, že tam nebolo vlastne akoby súkromie. A my sme tam vošli a len sa mi stretli pohľady s tým kňazom, ktorý prosto nemal nič dobre v očiach. Prosto tak na nás zazeral, alebo teda na mňa taká, neviem, možno si to zle vysvetľujem, ale proste nepustil pohľad zo mňa. Tak ja som povedal, že idem odtiaľ to preč. Takže to bol jeden zážitok, ale napriek tomu bolo to nádherné. Ďalší zážitok bol v Žitomíre, kde sme vlastne žili a točili, kedy sme mali znova jeden voľný deň a bol som s Ríškom Altnerom znova sa prejsť po Žitomíre, že si ho tak prejdeme a zacítime trošku tú atmosféru. A tam som ja pochopil, čo znamená vlastne tá ruská nuda, o čom píše Čechov alebo vlastne tí ruskí autori, že tam naozaj proste tam sa aj ten pes nudil. Proste oni tam boli tak zvláštne popadaní, tí ľudia len tak chodili. Vlastne som mal pocit, že oni nevedia, čo so životom, že čakajú presne, jak bolo proste za to sociku alebo za tej komunistickej éry, že im každý deň bol naordinovaný, každý deň vedeli, čo majú robiť, že zrazu im to niekto zobral, dostali nejaký pocit nejakej slobody a oni nevedia, čo s tým. Takže toto bol pre mňa taký zvláštny zážitok. No ale ostatne tam boli, tým, že my sme tam žili spolu, tak my sme chodevali hrávať do haly futbal. My sme proste chodevali do mesta sa ať jedna najesť, za druhé si pozrieť to mesto, akože není tam nič objavné. Ale viem, že práve cez Žitomír ťahol veľký front počas druhej svetovej vojny. Ale hlavne, čo mňa najviac nadchlo, je tá nádherná príroda. To je niečo tak úžasné, tak nádherné. Tie obrovské planiny ukrajinské, tie staré lesy, tie bažiny, ktoré ja som mal pocit, že v tom bahne nájdem mamuta, lebo fakt to boli praveké bahna, mám pocit. Takže bolo to, neviem, ja na to veľmi rád spomínam, aj keď nemôžem povedať, že to bol proste dovolenka. Boli chvíle, kedy som chcel so všetkým praštiť a už sa nikdy nevrátiť, lebo... Hlavne si sa veľa nalietal, pokiaľ viem, lebo však ty si dochádzal z Bratislavy, potom hovorí, že nakrúcal si Šarlatána, tak ty si asi dosť pendloval, máš navyše 3 malé deti, tak no, neviem, ako si vlastne fungoval. No, to bolo na tomto najťažšie, to odlučenie od rodiny, lebo ja som vlastne behal medzi Prahou, Bratislavou a vlastne Kievom a Žitomírom. Čiže ja som chodil na týždňovky do Prahy,
pár dní, 2-3 dní som bol doma, potom som odišiel na 3 týždne na Ukrajinu, potom zase do Prahy. Častokrát som mal čas len si prebaliť doma veci, vyspať sa a už som išiel na vlak do Prahy, alebo o 3 ráno ma brali už na letisko. Takže bolo to také hektické, ale zase... Stalo to za to? Ja si myslím, že áno. Už oba tie výsledky si myslím, že stáli za to. A ja som si tú Ukrajinu strašne užil. Tí ľudia sú, alebo tí ukrajinskí herci sú neskutočne milí. Ja som si tam našiel priateľov, s ktorými si píšem doteraz, dokonca Makar, ktorý hrá Bela. Tak on sa počas Slovanov naučil po slovensky. On s nami potom už komunikoval slovensky. Častokrát tým, že sme tam mali aj prekladateľov, dvoch chalanov, ktorí hovorili česky, alebo teda aj slovensky a nám prekladali z ukrajinčiny do slovenčiny a im naopak, tak vlastne Makar niekedy to zastúpil. Čiže my sme si vždy večer sadli, prišiel Makar, hrali sme buď karty alebo čokoľvek iné a on sa, ja som ho učil alebo aj iný slovenčinu, on mňa zase ukrajinčinu alebo ruštinu teda. Takže našiel som si tam kamarátov a neviem, myslím si, že to bol aspoň pre mňa nádherne strávený čas a mám na to naozaj nádherné zážitky, spomienky. Takže... A diváci na Slovensku už onedlho uvidia výsledok snaženia na Ukrajine, uvidia seriál Slovania. Podľa teba, prečo by si to slovenský divák určite mal pozrieť? Slovenský divák, prečo by si to mal pozrieť? Tak už len zo zaujímavosti, čo sa nové natočilo. Ale hlavne, myslím si, že tá hlavná myšlienka toho je trošku edukovať tých Slovákov, nás, o našich dejinách. Samozrejme, neopiera sa to až do detailu o reálie, pretože to obdobie je veľmi málo prebádané a hlavne obdobie tej Samovej ríši, vzniku Samovej ríše. Takže, ale myslím si, že je to veľký počin v rámci televíznej tvorby. A som veľmi rád, že Vanda, Adamik Hricová s Petrom Bebiakom, s televíziou JOJ, aj s ukrajinskou stranou mali tú odvahu a chytili sa tohto projektu, ktorý napísali manželia Kolejákovci a prinesú slovenskému divákovi niečo nové, niečo, čo tu ešte nebolo na slovenskom trhu a možno týmto pádom robíme také mierne krôčiky k lepšej tvorbe televíznej, že sa zmení trošku ten fokus toho slovenského diváka, že nebude chcieť pozerať len tie denné seriály, voči ktorým ja naozaj nič nemám, ale myslím si, že trošku sa treba zamyslieť nad tým, že my vychovávame toho slovenského diváka aj divadlom, ale aj televíznou tvorbou a pokiaľ my budeme vyrábať v televízii kvalitné projekty, ako sa vysielali za starej éry. Nechcem teraz byť nejakým nostalgikom za televíznymi pondelkami, ale malo to svoj význam, obrovský význam. A myslím si, že urobiť takýmto spôsobom krôčik vzad, ale veľký krok vpred v televíznej tvorbe má obrovský zmysel pre slovenský trh a slovenskú tvorbu aj pre nás hercov, pretože si môžeme vyskúšať, respektíve môžeme zažiť takú v úvodzovkách pravú filmárčinu v exteriéroch, v dobových kostýmoch. Môžeme sa strašne veľa dozvedieť o svojej histórii, keď ako teraz napríklad o tej Samovej ríši, ale keď sa zoberú iné projekty, máme takú obrovskú a bohatú kultúru, že naozaj je z čoho čerpať. Takže ja zbožné prianie moje, aby vlastne tí ľudia, ktorí o tom rozhodujú, sa zamysleli nad tým a mali odvahu robiť tieto kroky vpred. Tak, nech sa tak stane. Juraj, ďakujeme veľmi pekne. Juraja uvidíte na Jojke už onedlho v seriáli Slovania. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Ahoj, čau. Ahoj.